Fialka voňavá. Podporuje vykašľavanie, má protizápalové účinky, urýchľuje látkovú výmenu, tlmí kašeľ, je antireumatická, má močopudné účinky a podporuje vylučovanie. Obsahuje saponiny, silicu, flavonoidy. Fialka sa tradične používala proti zápalom, pri astme, pri rôznych bolestiach hlavy. Pôsobí hojivo pri akné, pri hnisajúcich ranách alebo vyrážkach. Je účinná pri terapii a pri rôznych exémoch. Možno ju dokonca využiť aj proti lupinám. Fialka pomáha pri chorobách dýchacích ciest, pri chronickom kašli, zachrípnutí, vykašľovaní hlienu a má aj močopudný účinok. Fialka sa dá využiť aj v kuchyni. Kvety čerstvé sa môžu dávať do šalátov, do polievok, alebo sa to používa ako jedlá ozdoba na dezerty. Môžete si pripraviť čaj z čerstvých alebo usušených kvetov, alebo sa môže urobiť nejaký domáci sirup proti kašľu, tinktúra, mastička alebo olej. Z fialky som si minulého roku pripravil tinktúru, ešte sa mi zvyšilo. Pri tinktúre sa používa celá rastlina, používate teda aj kvety, stonky a korene. Zalejete to alkoholom a necháte to takto macerovať aspoň 2 týždne. A keďže ešte mám zvyšok, tak v tomto roku si urobím fialkový olej. Na výrobu oleja to dajte do fľaštičky, zalejte olejom, nechajte to takto macerovať aspoň 4 týždne. Občas to pretrepte, aby sa tam tie bublinky vzduchu dostali von. Potom to scedíte, môžete vyžmýkať a potom to majte ideálne v takejto tmavej fľaške mimo slnečné svetlo. Vydrží to približne rok. Môžete to potom používať na rôzne takéto popáleniny alebo rôzne také tie škrabance. Ja napríklad to používam po zime, alebo teda počas zimy, keď mi na ruke hánky prstov. Prípadne to potriete miesta, na ktorých máte exém. Dúfam, že vás video zaujalo. Budem vám vďačný za odber a za like a dovi pri ďalšom videu.